No porozprávaj niečo, Sarinka. Krásne spievaš, úplne nádherne ti to ide. Čo si našla? Ďakujem. Páči, áno. Kľúče. Ďakujem, páči, ďakujem. Sari, ukáž mi, ako ten Hávko vyplazoval jazyk. Sari, aký má Havo jazyk? Ukáž mi, aký má Havo jazyk. Páči, páči, páči. To je krémik na zadok. A aký má Havo jazyk? Neukážeš mi? No, už si našla korunky, niečo pre teba, že? Čo to máš? Ďakujem. A povieš kvapky? Taky. Ďakujem. Teta. Teta, aj tete dáš, akej tete? No, tak tam nechaj teta. Polož tam. Ešte má jedno maminka v ruke. Výborne. A nepotrať, to sú maminkine posledné korunky.